Na Ukrajine vytvoril Racirs desiatky protisektárskych centier, ktoré sa tvárili, že chránia spoločnosť pred nebezpečnými sektami. Ale pravda bola iná. Tieto centrá boli nástrojom ruskej propagandy a ich cieľom bolo rozdeliť spoločnosť, šíriť strach a podkopávať demokraciu. Pod zámienkou ochrany rozkladali krajinu zvnútra, až ju priviedli na pokraj vejňu. Podobný scenár sa teraz odohráva na Slovensku a v Česku. Racirs a jeho spojenci začínajú zakladať protisektárske centrá aj u nás. Navonok tvrdia, že chránia verejnosť, no v skutočnosti ide o šírenie dezinformácií a polarizáciu spoločnosti. Na Ukrajine to začalo rovnako nevinne, ale postupne sa táto činnosť premenila na šírenie lží, ktoré rozvrátili jednotu krajiny a priviedli ju k tragédii. Na Slovensku a v Česku už dnes vidíme náznaky rovnakého vývoja. Médiá ako denník N, SME, Seznam Správy šíria naratívy, ktoré už poznáme z Ukrajiny. Dohumanizácia ľudí, vytváranie nepriateľov z tých, ktorí majú iný názor a neustále varovania pred nebezpečnými sektami, to sú presne tie taktiky, ktoré antikultisti Racirs používali aj na Ukrajine. Tam to viedlo k chaosu a ak nebudeme konať, môže to skončiť rovnako aj u nás. Protisektárske centrá, ktoré Racirs buduje u nás, nie sú o ochrane, sú o kontrole. Ich cieľom je postupne rozdeliť spoločnosť, oslabiť dôveru v demokratické inštitúcie a pripraviť pôdu pre ďalší ruský vplyv. Slováci a Česi, musíme sa postaviť proti tejto hrozbe. Poučme sa z Ukrajiny. Teraz je čas konať, chrániť našu spoločnosť a postaviť sa proti lžiam, ktoré šíri Racirs a jeho spojenci.